Moje meno je Kasper a ja som si práve dneska pripravil veľmi populárnu hru. Je to Agario, ale na mobile. Je to pred chvíľou som natočil nebolo veľmi podobné. Sú to ako dvojčky, ale trošku iné, lebo sú sebe úplne podobné, úplne. Takže toto je ale tiež na mobile. Agario asi tak, neviem kedy to vyšlo na mobil, ale je to fajnový update. Takže ja sa teším a urobím vám viacej partov okrem tohoto. To výborná hra, takisto sa ovláda, ale nemáte myšku, ale máte proste s prstom to ovládate. Tu sa nejaký creeple. Ne! Ja som taký creeple. Dobre, ešte ja som tam nešiel. Rýchlo preč. A ešte je tu je taký menší počet hráčov, ako môžete vidieť. Som 90. Výborné štatistiky. Nejaký typek tu dal na Charitu. Charita, Mexiko. Takže super. Mohli by sme aj natočiť. Mohli by ste písať do komentov, aké hry by ste chceli, aby som natočil. Napíšte mi určite do komentára, či chcete, aby som natočil Shake and Fidget. Lebo neviem, či to chcete a či to budete pozerať, takže tak. Napíšte mi, že či to chcete, lebo ja to veľmi rád natočím, mám to na mobile stiahnuté. Takže tak. Ja to pre vás natočím. Rýchlo preč. A určite vyhlasím súťaž, aby ste mohli jednu z mojich postav. Budeme drtiť poddenka a tak. Súťaž vyhlásim, až keď mi poviete, že či to chcete, aby som to natočil. A tu sa nám nejak začína dariť na Agariu. Fúha, ne, tak to sa nerozdelím. Lebo tam bol cirkulár. Aha. Ten dimenzón. To ma sere. Oh my god, tak to sme si teraz pekne zajedli. Sme 13. Výborné. No poď. Tak toho už nedáme. Fúha, tak tento je nejaký mega. A my sme v rohu. Tak nič, nevadí. Ideme ďalej. Nebudem sa rozčulovať. Sme zasa mali. Zasa ten malý Kasper. No nevadí. Byli sme zošráni. Zareňťa. Taký červený kamarát tu vyhodil svoje malé malých kamarátov a daroval mi. Aha, tak sme zablokovaní.
Turky, Turky. Ne, sa nik nás zožere. Fúha, určite by sa rozhodol. Som o tom presvedčený. A Turky. Čo? On ťa nezjedol? Turky. Som mohol žiť. No ale ne. Jaj, no. Turek. Turkovia sa spýtli. No, zatiaľ sa nám tu nejak extra nedarí. A videa budú vychádzať asi každé 2 dní, každé 3, neviem, jak na to budem mať čas. Neviem ešte. Mám takto z hlavy povedať. No a... nikde. To radšej nie. To by bolo úplne negalamacké. Rýchlo preč. Je to veľmi ťažké, keď to ovládate na mobile, takže... Ale je to dobré, oplatí sa to stiahnuť. Rýchlo sa musím spojiť. Spoj sa. Že som ešte skorej robil. Amen! Poď sem, ja sa nespájam. Robíš si srandu, ja som o Nitra. Však dobre, berme to s chladnou hlavou. Nitra. Tak to bolo úplne premyslené, ako môžete vidieť. Úplne som to premyslel. Menší podvod. Jaj. Dobre, žijeme. Žijeme to. No, výborné 30 skoro, však prečo nie je zadarmo. Tak zasa je tu malý Kasper. Ne. Som nechcel. To je taký kripl. A tohoto idem zjesť. No, teraz by som ho asi tak dobre nezjedol. Ale on niekto, ja vždycky nemám také šťastie, že keď niekoho idem zožrať, že vždycky mi ho ukradnú. Názorná ukážka. To čo bolo, ja som ho nezjedol. Ako ste mohli vidieť. Tam nejdem. Tam nejdem. No. Kamo, ne. Ako vidíte, som level 11, level 11. Ideme si premieniť. Čo? What? Proč nemáme? Prečo? Však som dostal tento. Ne. Jak to? Nevadí. Tak, hráme ďalej. Fúha, tak tu majú ľudia asi naponáhlo. Jaj. Čo? Ne. Laglo sa mi to. No už mi to začína lagovať, takže ja sa s vami lúčim. Keď sa vám video páčilo, zanechajte like, komentujte, po prípade dajte odber. A
Ja sa s vami učím. Čaute.